Nezabúdame, že idú národné voľby. Je rok do parlamentných volieb. A Robert Fico nemá šancu ísť do tých volieb s tým, že bude poukazovať na úspechy za predošlé 4 roky volebného obdobia. Rozpadnuté diaľnice, betónová prešovská nemocnica, ktorá mu padá na hlavu, a ekonomika, ktorá je v ťahu, podnikatelia, ktorí nadávajú na transakčnú daň a na iné veci, rozpočet, ktorý nám asi rozmlatia na marné kúsky a preflakajú tie posledné zvyšky úspor, čo máme ešte pred voľbami. On nemá šancu vyhrať voľby tým, že bude poukázať na svoje úspechy. Takže čo urobí? Pôjde do volieb s tým, že bude brojiť proti nepriateľom, reálnym a imaginárnym. Mal by proti reálnym Rusku, ale on bude chcieť vybrať imaginárnych, či to bude LGBT komunita alebo Európska únia. Ak by som si mal tipnúť, čo je tá politická stratégia za to celou medzivládnou komisiou, tak je to účelovo naštvať a vytvoriť trecie plochy a konflikt s našimi západnými spojencami. Ja by on mohol potom tvrdiť, že keď nám tá Európska únia a komisia šlapne na bety alebo proste zoberie eurofondy, lebo minister Taraba odmietol realizovať požiadavky plánu obnovy, alebo minister Susko tak nastavil nejakú novelu zákona, že porušila proste princípy právneho štátu, potom budeme povedať, aha, pozrite sa, táto nenávidená, tendenčná a zaujatá Európska komisia je proti nám, lebo my sa priateľíme s Ruskom, trestajú nás za to, že sme nezávislí, trestajú nás za to, že máme iný názor. Toto je, si myslím, to, čo si Robert Fico pripravuje do volieb, preto celá tá smiešná medzivládna komisia.